Takže ja vás zdravím, moje meno je Ješko a vítam vás pri treťom parte z Clash Royale. Vrátil som sa z výletu, no a na Clash Royale tu mám teraz docela dosť, tak som mi povedal, že natočím prvé to. No a otvoríme si teda nejakú Golden Chestku, celkom fajné kartičky, potom čo tu ďalej máme? Máme tu Clan Chestku, potom ďalej tu máme toto, pozrite sa, môžeme mať super Magical Chestku, takže na to sa strašne teším. Toto máme Crown Chestku, Clan Chestku, Donate si dáme a nakoniec čo tu máme? Legendary Chestku, jo! Máme tu Legendary Chestku, ľudia. Dobre, začneme s tým, že si otvoríme Crown Chestku, kde padol Epic Balón, takže v pohode. Potom by som podonatil, dal by som si donate trebárs takú raketku, a dal by som Clan Chestku, ľudia. Dúfam, že mi dneska padne Royal Ghost, to by som tak strašne chcel. 4 zepíš, to je veľmi dobré. 27 na Royal Giant, 91 na Goblin Gang, 97 Barbariani, 23 Mušketierka. Je to legendárka. Poď Royal Ghost. Poď. Mega Knight. OK. Mega Knight môže byť. Budeme zvyšovať kartičky. Ďalej, poberieme si na toto. Teraz ľudia, collect the reward, prosím, že to vyjde. Že to nepočítal vo. Malo by to ísť. Nice, collectneme si toto. Ľudia, moja druhá super magicalka. Ale ešte predtým si otvoríme free chestku, to samozrejme si otvoríme free chestku. A otvoríme si legendary chestku, ľudia. Poď na to. Poď. Royal Ghost. Lumberjack. OK, Lumberjacka ešte nemám. Dobre. Máme Lumberjacka. To znamená, že máme ďalšiu legendárku. A teraz. Prosím, Royal Ghost. Alebo, a možno to nepáňa ani. 6642, to je veľmi dobré. 12 mušketierok, 17 valkyriek, 41 elixir kolektu, 77 zapis. Ich tam. 24 henterov. Poďme na to, ľudia. Royal Ghost, no tak! Najvička! Čo ti dáva? Padlo mi to. Ľudia, ja mám tú česku. Tak to nice. Tu sú nejaké zmeny. Tak, Royal Ghost stále nechodí. No, nevadí. Za to si môžeme zvýšiť Mega Knighta na level 2, čo rovno asi urobím, nebudem to nejak vôbec zdržovať, takže nebudem to zdržovať a preklikol som sa na dobre. Mega Knight level 2, poď mi. Čo ti dáva? Chlapče, nice. Dáme teraz Nightwitchku na level 2, poď. Nightwitchka na level 2, čo si jak? OK, ešte donateneme, paráda, a čo ešte môžeme, no už asi také ani nič. Tuto, potom si môžeme dať Fireball, ale to už nie, a čo tu môžeme ešte kúpiť, no už taktiež asi nič. Dobre, no, tak toľko tomu tok, a nejaký challenge, no teraz nie je žiaden challenge, ale dobre, ľudia. Takže let máme vlastne už princesku na leveli 2, máme potom lavu na leveli 2, potom máme Mega Knighta na leveli 2 a máme potom ešte Nightwitchku na leveli 2 a ešte máme aj Lumberjacka, ktorý sa pridal do našej zbierky práve dneska, čo už je teda veľmi dobré podľa mňa, naozaj veľmi dobré. A ako čo teraz by sme mohli docela, no mohli by sme asi... Počkaj, čo by sme teraz mohli také zdvihnúť? No mohli by sme týchto pár kariet, akože docela by som pozvyšoval deň. Mohol by som zdvihnúť Fireball, určite dám vyššie Fireball si dám určite vyššie, akože. Tak, konečne mám Fireball level 8. Teraz by som si dal Knighta na level 10, poď Knight. Knight na väčší level, pesička. Dobre, teraz by sme možno mohli dať šípočky určite. Čo si jak, poď mi. A
Ešte. To je za 8000, toľko si už nechcem minúť. Môžeme doniť tu teraz tento fireball. Dobre, a toto si už pošetrí na legendárku. Nejakú ďalšiu. Paráda, ľudia, tak to dneska bol úplne super. Čo by sme ešte také mohli zdvihnúť? Možno by sme mohli tohto. Možno by sme mohli dať Hunta, som na level 3. Paráda, no ako nepadol síce Royal Ghost, ale nevadí, nevadí. Som rád za toho Mega Knighta na dvojku. Potom za najvičku, za tú som vôbec není rád, to je akože, to je úplne super. Som rád, že nepadlo lava, to mi aspoň mohla padnúť, ja neviem, log alebo banditka, ale za toho Lumberjacka v pôvode. Za dve som rád, za tú lavu vôbec. Teraz za tú najvičku. Tak, ešte by sme mohli zdvihnúť. Aha, no toto, ale to nepoužívam tento deck skoro vôbec. Ale teda načka akože super, ty vole, tri legendárky nám dneska padli. Ono má Royal Gusta. No jo, takto, Royal Gusta si tam dal, OK. Royal Gusta pekne to doničí a ja idem banditka, toto nastalo na druhý push. Stále na druhý push, že aj trepať neviem. Ak som dlho nenatáčal, tak normálne už som na to aj zabudol, ak sa to robí. No, ako neviem, že by som to vždycky niekedy vedel, ale... No, no dobre, túto tému necháme tak, ej. A vyťasím, ty vole, Mega Knighta na levely 2, klap, čo ti dáva ten... Ale ten Mega Knight na levely 2, to je fakt sa oplatilo toto vylepšiť. Ako fakt neľutujem, že som, ako ja viem, že som vyhodil strašne moc, ale to nevadí. Akože fakt, že vylepšil som si karty, to som strašne moc rád. No, ako čo by sme teraz mohli? Nejakého AS Golema teraz? Tak ja by som mohol ísť možno Mega Knighta na druhú stranu. Alebo by som mohol ísť Electro Wizarda za Royal Gusta, tak by sme to mohli urobiť. Dáme tam ešte banditku. Môžeme hodiť keď tak poison takto, no to nebude, možno toto nebude zlý poison. No a teraz si musíme urýchlenie našetriť na Mega Knight, lebo inak sme podľa mňa v... No ani nie, dosti v pohode. Elektrovizár sa ale žije, čože je mega, mŕte. Kámo, no dobre, áno, poď. Paráda, chlapče. A teraz pozrie sa, že bum. A že zep, parádny zep. No, dobre, to som nemusel dávať tam tých goblinov, to nevadí až tak, nevadí. Dáme Elektrovizarda, dáme Betov, dobre, ok, síce dostávame, no ale majú dobré deky, akože. A bum, zeďte ho. To tornado asi nemuselo byť, ale dobre, dáme banditku na túto stranu. A môžeme ísť hogom na druhú stranu, plus toto. Dal Inferno, úplne fajnové Inferno, ja si myslím, že to bolo ukážko Inferno, ľudia. No, moc sme si nepomohli, ale tak vyskúšal som, hej. Môžeme dať beto, dáme toto, dobre. No, jakž tak, že dobre, rýchlo, dobre, okej. Okay. Tá ich peka je tam strašne OP. Akože pomalinké liste nás dávajú, ale nevadí, možno to ešte dáme jej. Ešte tam aká taká šanca je. No, dobre, tak asi už nie, lebo majú raketku. Rite. Dobre, počkaj, nie! To není možné už. Oni majú znať všetko. Od rozpozícia toho Hograidera. Ten Royal Ghost mal ísť na tú taverku pôvodne. Počkaj, možno to ešte dáme, ľudia. Pozri sa na to, teraz sa nedávaj hlavne. No, peku, ale tak ty, toto bude, dobre. Toto bude boleť, a keď nie, tak tá raketa určite. Nie každý má také slabé raketky ako ja.
Dobre, no tak to sme prehrali na plnej čiare. Tuto to najtnem ešte toto. Ja si kliknem na toho neho. Na toho Lumberjacka. Ne mi to furt nesvietí, tak paráda. No a ešte chvíľku. Dobre. A to bude asi tak všetko. To bude také rýchlejšie videjko, hej. To som iba pootvoriť a pozvyšovať. Takže ak sa tento diel páči, môžete nechať like, odber, koment, kde sa nás teší pri ďalšom videjku. Majte sa pekne a čaute.